Ja som sa narodil 11. februára 1930. Lúčky. Okres, to bol vtedy okres Kremnica, ale teraz je to okres Žiar nad Hronom. Lúčky a Kunešov a Kremnické Banie hory, to boli baníci a Kremničania, hej. Tieto chodili oni do Kremnické Banie. Teda materská reč bola švábčina. Je to podobne ako nemčina, ale švábčina, normálne. Veľký rozdiel pravo nemčinu a švábčinu. V škole som len 8 tried, tak som 8 ľudové, lebo ináč Lúčky a tieto dediny všetky, čo boli nemecké školy, hej. Na slovenské školy, keby som bol chcel ako ďalej študovať, hej, tak bolo nemožné, lebo slovensky som nevedel a nemecké vysoké školy neboli. No my sme aj slovenčinu učili, ale to bolo tak do týždňa dvakrát 1 hodinu, hej, slovenčinu. Keď sme aj nemecky rozprávali, my sme neboli Nemci, my sme boli Čechoslováci. Aj takto my, napríklad keď sme prišli do Nemecka, ani jeden nám nepovedal, že sme Nemci. Vždycky sme boli Čechoslovák. Prepáč, že sme nemecky rozprávali nemecké školy. Ale to bola len národnosť nemecká. Ale môj otec mi vždy zakázal, ja som nesmel do Hitlerjugend. Vôbec, lebo on nenávidel Hitlera. Vždy nadával, Hitler je vrah. A to aj tak bolo. No. A Boh rán, aby som ja bol šiel tak ako som Hitlerjugend. To som mal zakázané. My Slováci, my sme nepocítili, že vojna je. My sme vojnu len vtedy pocítili v 44., keď začali túto partizány. Ale predtým sme ani nemeckého vojaka nevideli. No, my sme vôbec nevedeli, že vôbec je vojna. My sme si žili v kľude. Ale vtedy v 44. to už bolo na 99%, že Hitler prehrá. No a vtedy partizáni šikovní, že oni a čo bolo zle, tak čo oni tu začali normálne prenasledovať všetkých Nemcov nás. A tak ďalej. Prvé, čo boli učitelia, oni riaditeľi a tak ďalej, normálne mučili a zastrelili. Napríklad v Lúčkách, hej, tam sme mali riaditeľa, Lehmann sa volal, a jeden učiteľ, ten bol Holko sa volal. No a naraz teda partizáni prišli a už ich hľadali. Ale čo sa stalo? Nemohli ich nájsť, hľadajú v škole, aj v byte, a tak ďalej. Ale oni boli v evangelickom kostole, tam hrali na orgáne. No ale jedna služka, voláka bola tam, čo blízko bývala, tak utekala a šikovne im povedala, že partizáni vás hľadajú. Tak normálne sa vyškrábali hore viete, ako na väžu. Na väžu hore. Ten učiteľ, ten bol taký švihák, ten až na vrchu stačil ujsť hore, rozumiete, ale ten Lehmann to bol taký pevný chlap, tak prešiel len zo 2-3 rady a nevládal ďalej. Na partizán ich našli potom. No ale potom ho vyzvali, aby prišiel dolu, že sa mu nič nestalo. Nič nestane a tak ďalej. No a čo sa stalo? Prišiel normálne poslednú hradu a tak ďalej. Normálne za samopalom ho zastrelili. Padol dolu a hotovo. A ten učiteľ všetko videl dolu. No a teraz čo šikovní? Išli preč.
Oni mysleli, že len ten oni bol tam. Ale potom oni zase volali, že aj učiteľ, že tam je. Si predstavte, on zase sa vrátil, ale medzi tým ten učiteľ skočil šikovne dolu a už bolo, tak sa zbriežilo a marš normálne cez pole a tak ďalej, hotová, ušel im. A sám vtedy oni veliteľ partizánov. A sám bol Nemec, bol Lučan. Géza Lacko sa volal. To bol Kubiš, bol Švarc a Lichner sa písali. To boli partizáni. To boli Kubiš aj Švarc, to boli mojemu otcovi švagrovia a tak ďalej. No hovorím, ale keď potom ako Nemci prišli, tak viete, až potom si pochytali normálne, oni všetci traje išli do lágru. A tam v koncentračnom tábore. No a tam si prežili svoje. No ten Švarc, Kubiš, strýc, čo bol, ten prežil, ale ten Lichner, ten tam zomrel. Ten sa nevrátil. Hovorím, boli tam, ako rozprávali, bolo čo strašné. Hovorím, hľadovali, hovorím, zimy a všetko možné, čo rozprávali. Tam normálne, každý deň, plné vozy mŕtve oni vozili, čo zomrie hladom. A to všetko väčšinou boli, čo politické, ako oni boli, že ich pochytali, alebo Židia a cigáni. To bolo čo strašné. Už potom hovorím, už hneď potom, keď vojna skončilo strašnú, ako hovorí Kubiš a tak ďalej. Vlastne deti utekali od otca. Viete prečo? Lebo bol taký chudý. A mal tiež dve dcery. A kričali, to není môj tatík. Boli smutné chvíli, ale aj šťastné, že sa vrátili. No. A partizáni, to ani nehovorím, čo tí potom začali. Oni bez zbraní ľudia chodili strieľať. A bez oni, že by sa boli vyrážali, lebo prepadli, lebo čo. Povieme napríklad, oni glazerov, sklené. Čo robili? Tak išli normálne všetky títo partizáni, kremnickí a tak ďalej, tak obsadili celú dedinu a od 18 rokov do 60 rokov všetkých mužov zobrali. Normálne, hovorím, oni bez oni ešte aj farára, všetko, skrátka všetko. Naložili do tých svinských vagónov na stanice a tak ďalej. No ale už predtým museli, tri jamy kopali. Ale vtedy už tušili títo, čo tam, no asi si vraj rob kopeme. Sme mali strach, že, ako som povedal, že aj nás tam ešte partizáni všetky postrieľali. Tak sme ešte pred frontou sme evakovali do Rakúska. Prešla fronta, ale tu väčšinou oni prešli Rumúni. Lebo Rusi boli také, oni potom múdri, oni najprv cudzí oni do frontu dali a oni potom za ním boli hrdinovia. No. A za to, celá vojna a tak ďalej, vždy sa hovorí, že Rusi. Američani im vyhrali vojnu. Američani vyhrali, nie Rusi. Z druhých dedín, hej, a tak ďalej, prišli tam bývať. No, u nás napríklad v Lúčkách prvý prišiel z nevoľného, Volko sa volal, no, on bol prvý, no. A potom druhý, tretí, a to viete, tam bolo všetkého, vozy a nábytok, všetko to nahrabali, všetci, potom koľko sa aj rabovali, aj tu, aj stade, to normálne všetko, tie Slováci zase, aj v skrine, no všetko sa rozbrakovalo.
keď koniec vojny bola, tak tam prišlo vyhlásené, každý, ktorý sa prisťahoval a tak ďalej, behom 24 hodín musíme odísť odtiaľ. No, potom zase sme oni do vagónov a teraz horšie bolo. Cez Bratislavský most tam sa nedalo cez Dunaj ísť, ale v Budapešti tam už bolo taký provizorný pontonový most. Hej, tak sme išli normálne z Rakúska dolu do Maďarska až do Budapešti a tam sme išli potom smerom hore na Slovensko. Keď sme prišli do Viedny, hore tam na stanicu, nechoďte domov, tam oni tam budete do lágru a tak ďalej. Niektorí sa zase vrátili a ostali tam v Rakúsku. Ale otec domov. Tak viete, doma, my sme neboli v Rakúsku doma. Len tu, to bol náš domov, toto tu. Slovensko. A mohli sme tam ostať. Ježišmarja, hovorím, tam jedna žena bola. Otec so synom padli oni na fronte, vojna. A viete, koľko tam mala statku? Tam mala, hovorím, 2 páre konie a neviem, hovorím, koľko oni. A boli 2 Poliaci, čo boli ako zajatí, viete. Tieto obrávali tú pôdu. Ale ako prišlo koniec vojny, odišli a ona zostala sama. A tak prosila otca, ona všetko prepíše, len ju, aby sme opatrovali a aby prebral statku. Ale otec len domov, lebo že domov máme doma máme pole a toto všetko. V Kremnici tam sme mali pred mestským domom. Tam potom vyhľadávali, kúkali, že ktorý bol ako oni, vojak a tak ďalej, normálne zobrali a zavreli. A my ako deti a rodičia, my sme nesmeli potom ísť domov. Všetko na Kremnických baňách, hore, dola, lágro sa to volalo. Tam sme boli ubytovaní. A my sme do vlastného domu sme nesmeli. My sme všetko stratili, všetko máme konfiškované, kričali. Hovorím, tak sme boli, oni vyzerali. No a teraz tam v lágri, tam viete čo, tam bolo hlad. Čo, ráno si dostali za lyžicu múku, hej, alebo fazul, alebo čo, a to všetko. Bolo hlad. Nebolo oni, čo jesť. Strašnú túreň, čo sme tam prežili. Ale potom žili, dobre bolo, viete, že to asi Pán Boh dal, že oni v 45. veľmi úrodný rok bol. Všetkého bolo. My sme chodili potom na jahody, tam bolo čučurietok a potom dokonca sme aj chodili žobrať. Viete si predstaviť. Aby sme kúsok chleba od voľakov dostali a tak ďalej. A potom odtiaľto otec potom si našiel robotu, išiel na lesnú správu za Kočiša. No a tam sme potom ostali v jednej garáži, tam sme spali a tak ďalej. A otec normálne robí ako Kočiš, hej, a tak ďalej. A mama sa ani neukázala, lebo ona ešte chodila v kroji, lebo hneď by boli zbadali, že je ako Nemka, a tak ďalej. Ale my ako také chlapci, my sme už chodili furt isťovať, že čo sa všetko robí. Potom sa pomaličky všetko ukludnilo, ale hovorím, my sme tam potom bývali od 45. do 52. Sme bývali na lesnej správe v Kremnici. Do vlastného domu sme nesmeli, u nás bolo, my sme všetko mali konfiškované, cudzí bývali. No ale potom čo? Potom po tých rokoch už v 52. alebo 3. tak sme potom mohli ako podávať dekonfiškát. Rozumiete? My sme boli ako cudzinci a tak ďalej. No museli sme dať dekonfiškát, takže to nám potom uvoľnili. Hej, a potom sa oni v 52. rodičia oni sa v 52. lebo ja som v 51. narokoval na vojnu. No, ale to tiež ako nespoľahlivý. Si predstavte, ako Peter Pák sa to hovorilo, tie černé baróny, ak sa pamätáte. Tak ja som bol medzi nich.
Si viete predstaviť, a 3 roky sme chodili, sme ťažko pracovali, ako hovorím, ako nespolahliví. Na vojak som už musel teda byť a tak ďalej. A oni som nebol, rozumieť, ako občan československý. Tak znovu som musel, ako to sa hovorí, ten slub skladať, že skladka, že budem Čechoslovák a tak ďalej. A takto potom som ostal tam. A keby som bol povedal, že ja jeden ten som skladač, keď som cudzinec, budem 24 hodín, by som mohol opustiť republiku. Ale mal som jedno šťastie, jeden dôstojník v Kremnici, bola aspirantská škola a tam on vyšiel ako poručík. A ten prišiel vymeniť našu rotu. Vyťahol fotku, hej, tak ďalej, pekné dievča, ale Mária Najšlova sa volala, ale aj pekná fyrska, hej, a tak ďalej, bola pekná, ale tá brala všetko, a tak ďalej. Ktorá bola moja frajerka, ja hovorím, ja ako to reku poznám, a tak ďalej. A potom sme boli kamaráti. Potom ten poručík mi povedal, o 2 týždne bude preverovanie, hej, navrhnem vás. No, dobre, v poriadku. Prišlo aj 2 týždne, tak preverovali. To viete, sama šarža normálne, prišiel som, hovorím, som sa predstavil, prišiel na vás rozkaz, aby som si sadol. No, tak som si sadol, no, tak všetci kúkali a tak ďalej. No a budeme hovoriť, či viem, že prečo som u Petepákov. No ja reku, neviem, ja som potom tak vysvetlil, za to, že som národnosť Nemecka. Nie. Za to, že sestra ušla, že je v Kanade? Nie. A za to, že brat je v západnom Nemecku? Nie. No potom reku, neviem, že prečo. Ja som reku, nikomu nič neublížil, ani som sa nepripojil. Bola čo také, že by som bol vinný a tak ďalej. No a potom mi hovorí, či nemám vraj druhého otca. To by som musel vedieť, otec je baník, ešte teraz žije. A kde mám brata? Ten je v západnom Nemecku. Matej a tak ďalej. A potom kúkali. To viete čo? My prečítame oni kadry posúdok. Tak viete, čo bolo napísané. Že môj otec bol veľký nacista aj s synom, hej, a veľký protivník proti partizánom a že boli zastrelení. No ja som bol, ako to je možné, ako je to možné? Veď otec reku, žije brat, som im povedal a tak ďalej. Že či to není pravda? To není pravda. Veď otec žije a brat je v Nemecku. Ako môže takéto kádrový posudok dať, ktorý není pravdivý? Kúkali všetci a tak ďalej. Viete, čo som im povedal? Len mi povedzte, kto mi ten kádrový posudok dal. To mi nemôžem povedať. Mi poviete, čo povedal. To mi nemôžu povedať. No ja viem, aj jedno bolo aj dobre. Jedno alebo dobre. Ja neviem, keby mi to boli povedali, že ktorý mi ten kádrový posudok, ja by som mu sa bol pomstil. Ako keby som aj dom bol podpálil, keby som aj už obráčil. Ale nepovedali mi, a tak som si myslel, že viem asi ktorý, ale nemohol som potvrdiť, že čo. No. Tak znamená, že čo som vám spomenul, ten rod, čo v Kremnice bol riaditeľom a tak ja ze synom. Ten boli zastrelení. Mňa si oni splietli, že som ja ako syn. Lebo ja som rod TH a tento riaditeľ bol rod T2T a tak ďalej. Takto som sa dostal do také šlamastiky. Ja mám 2 dcery, tie už nevedia vôbec, ani nemecky. Lebo sme ich nemecky nenaučili, lebo viete, ako sme boli prenasledovaní, tak na čo ich budem učiť nemčiny, keď ich ako by sme podcenovali, do Nemčov nadávali. To boli také nadávky, sme dostávali, že len. A keď sme rozprávali, aj my, keď sme koľkokrát po fronte rozprávali, tak hovorím, tak sme dostali po ústach. Len slovensky máme rozprávať, ale nie nemecky. Bolo priamo zakázané. Viete, čo kričali? Hovorím, slovensky rozprávajú, lebo slovenský chlieb žereš, tak to nám povedali. Taký život. No ale teraz som šťastný.
Máme, hovorím, no, my sme začali ozaj s mojou ženou z nuly, hej, z nuly, no. Hovorím, no ale potom a tak ďalej, hovorím, po trochy sme ho potom